Zdravím všetkých milovníkov kníh. Čo vám napadne ako prvé, keď sa povie slovo blúdisko? Väzenie. Hľadanie cesty. Problémy. Tajomstvo. Hra. Vzrušenie. Adrenalín. Záhada a strach. A keď vám poviem, že sa tak volá môj nový román, čo očakávate od knihy Blúdisko? Skvele prepracované jednotlivé postavy. Hodiny čítania, počas ktorých mi bude dať po hrbte mráz. Ďalší skvelý príbeh. Lásku, nenávisť, strach a napätie. Komplikovanú zápletku hlavných hrdinov. Smutok, keď dočítam knihy. Únik z reality. Temnú romantiku typickú pre rímovky. A aké sú vaše očakávania? Presvedčte sa, či sa mi ich podarilo naplniť. Môj nový román Blúdisko. Už v predaji.